Nachádzame sa na Chemickom ústave Slovenskej akadémie vied, kde pracuje nielen vedec, ale aj popularizátor vedy Filip Kvietoň. Nedávno dostal za svoju prácu aj najvyššie ocenenie Akadémie vied. Blahoželáme dodatočne. No a vo vašom prípade platí, že chémia je sladká. Tak to vysvetlite. No, my sa nachádzame na tom chemickom ústave, ako ste hovorili, a ten je známy ako centrum glikomiky. To znamená, že sa zaoberáme sacharidmi z rôznych uhlov pohľadu, či ich výroby, využitia, alebo ako nejaké organizmy, napríklad kvasinky alebo rastliny, ich vedia v rámci svojho organizmu utilizovať, to znamená využiť. A prečo sú vo vašej práci veľmi dôležité sacharidy na povrchu buniek? My konkrétne sa zaoberáme diagnostikou, čiže na povrchu väčšiny buniek v ľudskom organizme sa nachádzajú glikány, alebo teda rôzne typy sacharidov. A tie majú viacero funkcií. V minulosti si ľudia mysleli, že sú iba súčasťou stravy a získavajú tak energiu, ale vlastne neskôr vedci došli na to, že tie funkcie sú rôzne. Napríklad spomeniem, že slúžia ako zdroj informácií, lebo bunky nemajú telefón a nezavolajú si, že práve cez ústa vošiel nejaký patogén a dávajte si pozor, ale v podstate tá bunka vypustí nejakú signálnu molekulu, ktorá putuje organizmom, a na povrchu tých buniek sú potom tie sacharidy, ktoré zachytávajú tú bunku a tak sa dozvedajú tú informáciu. Ďalej napríklad slúžia aj na detekciu tých patogénov, ako sú napríklad vírusy alebo rôzne baktérie. Sú sacharidy vždy sladké? Alebo sa menia? Ak sa menia, tak potom v akých prípadoch? To je to, že veľa ľudí, keď sa povie sacharid alebo cukor, si predstaví buď ten biely alebo hnedý. Ono z chemického pohľadu tie cukry obidva sú rovnaké, len hnedý navyše obsahuje nejaké minerály alebo elementy, ale povedzme si pravdu, ľudia nejedia cukor preto, aby si ním dodali tieto látky. Oni si ich dodávajú nejak inak. Čiže v podstate ten biely vzniká z hnedého jeho prečistením. Čiže v konečnom dôsledku vlastne sú úplne rovnaké. Možno je to nejaký taký ten klam marketingový, že dajte si hnedý, lebo je zdravší, ale nie je to tak. A tým vlastne ešte som chcel poukázať na to, že nemusia byť všetky sladké, lebo napríklad poznáme aj laktózu, čo je vlastne mliečny cukor, on vzniká spojením dvoch tých základných jednotiek. A niektorí ľudia to poznajú, najmä keď majú intoleranciu na laktózu, že ho nemôžu prijímať a tento cukor nemusí byť sladký. Hej. Potom poznáme napríklad nejaký škrob, čo je zásobný v rastlinách, ten tiež nie je sladký a pozostáva z glukózy, ktorá sama o sebe je sladká. Čiže vlastne to, že či ten sacharid bude sladký alebo nebude, závisí od toho, v akej forme sa nachádza. Napríklad k sacharidom patrí aj kyselina sialová, čo už ten názov vlastne nám evokuje, že to asi nebude sacharid, ale vlastne je to sacharid a my ho využívame na tú diagnostiku, lebo on môže byť zalomený buď doprava alebo doľava, tá hlavná väzba, a vlastne pomer tých väzieb, či je 2,3 alebo 2,6 naviazaný, nám môže povedať, že sa tam bude rozvíjať nejaký druh rakovinového ochorenia alebo podobne. Koľko tých sacharidov? Máme nejaké konkrétne číslo? Konkrétne číslo vám nepoviem, lebo vlastne to sa líši od človeka k človeku. Akože tá absolútna hodnota bude radovo vždy rovnaká, ale keď človek prekoná nejaké ochorenie, tak dojde k zmene zastúpenia. Alebo aj vekom vlastne sa mení to, že aké sacharidy sa v danom organizme nachádzajú. Alebo akože na tom povrchu bunky, keď je človek zdravý, tak vieme povedať, že takto by nejak malo vyzerať to spektrum, ktoré my máme ako výsledok nášho badania. A keď je tam to ochorenie, tak vlastne to spektrum je zmenené. A ako zmeny v tej glikozylácii ovplyvňujú náš život? V podstate my sledujeme tie zmeny a keď prídeme na tú zmenu, tak ju vieme priradiť k tomu, aké ochorenie. Lebo každé ochorenie bude mať zmenu v nejakom inom tom sacharide. My to potom vlastne ten sacharid môžeme nazvať ako biomarker, to znamená látku, ktorá nám povie, že v danom čase a v danom fyziologickom stave toho organizmu je človek zdravý. A keď dojde k jej zmene, či už napríklad tú väzbovosť sa zmení, alebo sa tam pridá nejaký iný, alebo tam zase chýba sacharid, tak vlastne to vieme povedať, že to bude náš biomarker, lebo jeho zmenou ho vieme priradiť k tomu danému ochoreniu. Ako presne to viete určiť? My si odštepíme tie jednotlivé sacharidy, ktoré sa nachádzajú na povrchu tej bunky, to je pomocou takého špeciálneho enzymu, a následne ich vieme zderivatizovať, čiže si ich upravíme tak, aby sme mali určité signály, ktoré vyžadujeme, a to dáme do toho prístroja, osvietime to laserom a na základe toho, že ako rýchlo tie jednotlivé častice letia detektorom, tak vlastne vieme priradiť ich hmotnosti a výsledkom je to spektrum, čo sú vlastne také rôzne čiary, ktoré idú z nejakej základnej hodnoty až do výšok a vracajú sa.
A keď je teda zdravý, tak vieme povedať, že to vyzerá takto. Čiže my máme vždy nejakú aj kontrolu, aby sme vedeli si to porovnať a tá kontrola je ten zdravý jedinec. Čiže porovnáme vždy zdravých s chorými, alebo teda predpokladáme, že sú chorí tí ľudia. A čo je vašim hlavným cieľom na najbližšie obdobie? No našim cieľom je to, aby sme našli nejaké nové biomarkery pre iné typy rôznych ochorení. Akože v súčasnosti máme spoluprácu s Národným ústavom detských chorôb, ktorí nám posielajú vzorky. Super je, že máme tú spoluprácu, lebo k tým vzorkám by sme sa nevedeli viac menej dostať, lebo oni sa zaoberajú dosť často aj raritnými ochoreniami, ktoré sú podmienené geneticky. A raritné znamená, že jedno ochorenie je na 55 až 100 tisíc pôrodov. Čiže keď máme na Slovensku populáciu 5,5 milióna ľudí, tak je to vlastne dosť málo. A to isté je vlastne aj celosvetovo, keďže sa tie ochorenia nevyskytujú až tak často, tak je náročné sa dostávať k tým vzorkám. Na aké dlhé obdobie to plánujete tieto veci skúmať? Tak tá spolupráca je dlhodobá, už trvá pár rokov a dúfame, že aj v budúcnosti vlastne to bude pokračovať a vždy píšeme nejaké nové projekty. Akože teraz chodia za nami aj kolegovia z iných oddelení a oni majú rôzne typy rakovinových ochorení, napríklad rakovinu prsníka, hrubého čreva sme teraz riešili cez jeden projekt a podobne. Tam sme vlastne zisťovali tú kyselinu sialovú, že ako je naviazaná, či je tá 2,3 alebo 2,6. A akým spôsobom dokáže váš výskum tým pacientom v budúcnosti pomôcť? No, my ako robíme iba tú diagnostiku, to znamená, že rozdeľujeme, či sú v podstate pozitívne alebo negatívne na dané ochorenie, nerobíme liečbu. Tú liečbu už rieši Národný ústav detských chorôb. A my vlastne tým pacientom momentálne pri tých raritných ochoreniach nevieme pomôcť, častokrát končia fatálne a keďže ide o deti, tak oni sa nedožijú viac ako 2-3 mesiace, mnohokrát. Ale vlastne hovorí sa to, že to štúdium dneska pomáha tým ľuďom alebo novorodencom v budúcnosti, čiže takto nejak, akože, aby sme sa lepšie s tým oboznámili. Napríklad na tomto obrázku vidíme spektrum, čo je vlastne výsledok analýzy, keď sme zisťovali jedného pacienta. Hore je kontrola, to znamená, že sú tam zdraví jedinci a dole je náš pacient. Ide o ochorenie, ktoré sa nazýva ALG12-CDG, to znamená, že tento enzym ALG12 nie je prítomný pri pacientovi. Tuto máme nejakú štruktúru sacharidov a tento enzym spôsobuje to, že vždy pridáva nejakú tú zelený krúžok, čo je daný špecifický sacharid a spôsobí, že z tohto sacharidu vznikajú komplexnejšie alebo štrukturovanejšie. A keď vlastne vidíme, že my sme očakávali nejaký takýto výsledok, ale pri pacientovi tento pík je nulový skoro, to znamená, že tento enzym nie je prítomný a jeho neprítomnosť spôsobí to, že daný organizmus nemôže prežiť, lebo metabolizmus neprebieha tak, ako by mal. Oproti bežnej diagnostike, aká presná je táto diagnostika a čím je výnimočná vlastne? My to vždy robíme nejak, aby to bolo štatisticky významné, čiže máme viacero opakovaní týchto meraní. A tiež, keď sme v nejakej škále, kde si nie sme úplne istí, tak to robíme, že máme navyše nejaké ďalšie analýzy. Čiže keď nám vyjde viacero opakovane pozitívnych výsledkov, vlastne vieme potom to naozaj potvrdiť, že je to 100% tak. Tá spolupráca s tou nemocnicou je tak, že oni majú nejakú metódu, ktorá je tak bežne zabehnutá v nemocnici. Hej, oni všetky vzorky, ktoré dostanú, vlastne prebehnú tou metódou a nám pošlú iba tie, kde oni majú akože šedú škálu. To znamená, že to rozlíšenie nie je až také presné ako v našom prípade. Táto metóda je vlastne výhodnejšia v tom, že potom vieme si zistiť jednotlivé tie štruktúry, čo oni veľmi nevedia, lenže je časovo náročnejšia napríklad. Hej? A potrebujeme k tomu aj ľudí, ktorí majú nejaké to pozadie interdisciplinárne, aby vedeli to vyhodnotiť. Ako dlho trvá diagnostika jedného takého prípadu? Závisí vlastne od toho, ako metódu si zvolíme, ale máme dvojdňové protokoly, to sú napríklad na tú kyselinu sialovú, keď ju vieme rozlišiť, alebo tento konkrétne, keď robíme, tak nám zabere 5 dní.